Veci, fakty a pocity protirečia, zvyčajne sa riadite srdcom. To je jasné, ja som empatik. Je pre vás zložité dodržiavať konzistentný pracovný alebo študijný harmonogram? Hej. Ja sa v tom strácam v tých harmonogramoch. Ja ani neviem poriadne, čo to je, ako to vyzerá. Ja som to ešte nepoužívala. A som hrozná s dátummi a s číslami. Zriedka prehodnocujete rozhodnutia, ktoré ste urobili. No, však mne je všetko jedno, ja som flegmatik. Vaši priatelia by o vás povedali, že ste živí a spoločenskí, to je jasné. Každú chvíľu, nevždy sa mi chce. Priťahujú vás v rôzne formy tvorivého vyjadrovania, napríklad písanie. To je jasné, to je môj life. Väčšinu roboty, čo si prajem robiť, tak to je tvorivé vyjadrovanie, písanie a umenie, kreslenie a takéto všelijaké veci fajné. Či sa vám mať zoznam úloh na každý deň? Nie, to sa mi nepáči, lebo ja neviem nikdy nič dodržať. Zriedka mať pocity neistoty. No, zriedka.